Máš kód v počítači, vieš ho dostať na GitHub teraz. Čo sa stane, keď niekto iný spraví zmenu? Ja sa budem hrať na dvoch ľudí teraz. Ja a taktiež... ja a váš patent. Čiže ja editujem kód cez Visual Studio Code. Vašo bude editovať kód priamo cez GitHub, lebo to sa taktiež dá. Napríklad, keby vašo patent pridá readme súbor do projektu. No je možno toto trošičku prepísané. Gitujeme o... 106, aby to bolo také krajšie, slovenskejšie, dajme tomu. Mm, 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 škabada, babada, kde komitne to s komentárom. Vytvoril som readme.md súbor, komit, pum, pribudol popis a pribudol v projekte nový readme súbor, ktorý ale ja nemám vo svojom počítači. Nech budem refreshovať koľko chcem, ja pracujem so svojou kópiou. Ak ho chcem mať vo svojom počítači, musím si ho pullnúť, musím naťahať zmeny. Git, opak git push je git pull. No a mal by si ty vždy, presne ako som ja vysvetľoval v minulom videu, upresniť, odkiaľ chceš ťahať a čo konkrétne chceš ťahať. Ja som minule nastavil origin na github. A ku vetvu chcem ťahať master vetvu. Čiže git push origin master a git pull origin master. Pri prvom plnutí je dosť možné, že sa ma Git niečo spýta. E, pre prípad, že tebe by sa automaticky nestiahol kód, tak Git sa ťa zrejme pri prvom pulle práve pýta, že či chceš používať tzv. merge alebo rebase. Povenujem sa im v kurze trošičku neskôr. To sú dva spôsoby, ako zlúčiť zmeny z viacerých vetiev dokopy. V praxi ty sa poradíš v robote s kolegami, že čo chcete používať. V tom texte, čo na teba vyskočí, ak nejaký na teba vyskočil, tak Git ti poradí, aký kód máš spustiť. Napríklad pre tento projekt ja by som si nastavil, že chcem používať tzv. merge spôsob. To je pre prípad, že git by plakal v momente, keď dávaš pull. Mimochodom, samozrejme, ty vždy máš možnosť spraviť pull priamo cez Visual Studio Code, než ako potrebuješ a pracuješ s kódom. Napríklad, mne sa stiahol tento readme súbor a ja v ňom poviem, že... A toto je taktiež text. Komitnem svoju zmenu Upravil som, readme, uh, commit a vľavo dole vo Visual Studio Code všimni, že teraz tu svietia šípky. Jedna šípka smerom hore znamená, že keď ja stlačím gombík, tak sa pušne jedna zmena na GitHub. Je to to isté, ako keby som spravil git push origin master. Bum. A keď sa vrátim na GitHub a refreshnem. Bum. Ú, uh, toto je taktiež text. Naozaj som pušol zmenu a aj vašo patejdo mi v tom musí dať pravdu. Takže ak pracuješ so serverom, nastavíš najprv Remote Origin a potom cez git push pošleš zmeny na server, git pull natiahneš zmeny zo servera. Pri prvom git pull sa ťa git môže spýtať, či chceš používať merge alebo rebase, ale sám ti tam ponúkne kód, ktorý iba skopíruješ, spustíš a na budúce sa ťa už nič pýtať nebude. No, pri git push a pull by si vždy mal používať git push, origin master, respektíve origin a názov vetvy, ktorú chceš tlačiť. My zatiaľ sme používali vždy iba jednu vetvu, ale ukážem ti aj ďalšie, neboj sa ty nič. Až a keď si ty spomínaš. Ja keď som vytvoril nový repozitár, GitHub mi ponúkol pár príkazov, s ktorými môžem pracovať a ten push, čo ja som si skopčil z GitHubu, vyzeral takto. Bol to git push origin master s týmto prívlastkom príznakom U. Ten v skratke nastaví niečo ako default hodnoty pre tvoj projekt. Kde teraz git si zapamätá, že ak ty nepovieš inak tak pre tento projekt chceš používať origin master. V praxi to znamená, že mne stačí napísať git push, git pool a origin master si git domyslí za mňa. Prípadne ty samozrejme vždy môžeš používať Visual Studio Code, klikať na ikonky a nemusíš tieto príkaz riešiť vôbec. <laughs> Čo ti ešte poviem? Toto ti poviem. Keď napríklad upravím svoj lokálny kód, hej upravil som tento readme súbor, tak cez git status vidím, že hej, tento jeden súbor bol upravený. Avšak to iba na ukážku. Hej, ja zvrátim túto zmenu, ako keby som nič nespravil. Ako keby sa nič neudialo. Čo sa však stane? Toto ti chcem ukázať. Čo sa však stane, keby vašo upraví nejaký súbor? je vašo komitne nejaký, nejakú zmenu v rámci môjho projektu. A ja, u mňa, v tomto prípade, git status povie, o, oh, neboj sa, všetko je úplne v pohode žiadne zmeny nenastali. Ty keď pracuješ s nejakým remote serverom a chceš si skontrolovať, či medzičasom nenastali zmeny, tak jeden zo spôsobov, ako to spraviť, je povedať git remote update, čo naťahá info zo servera a keby teraz skúsiš git status, tak dostaneš info, že hej, si pozadu o jeden commit. To znamená, že vaša tam sa zvolá, čo na tom serveri, takže ja viem, že musím spraviť git pull. Takže ty si skontroluješ, či sa niečo nezmenilo, a hej, spravíš git pull, tým pádom máš aktuálny kód a potom začneš pracovať na svojich zmenách. Naukážem no, ti ešte jeden. No, tomu upravím tento, tento súbor ešte raz. Vaše prepisuje jak ďábel. Upravil som ho s komentárom, že update readmiamd. Ak chceš zistiť, či sa niečo nezmenilo na serveri a dostať o niečo viacej informácií. Môžeš zavolať git What changed? Hey man, we used to be friends. What changed? Na serveri Origin Master. A dostaneš, že ú, čo sa zmenilo je? Že jablko. Alebo v tomto prípade vašo patédl. O tejto a tejto hodine upravil readme súbor. Tieto príkazy, čo ja tu ukazujem, si samozrejme nemusíš pamätať na spameť, môžeš ich mať zapísané. Nájdeš ich aj v popise pod videom, aj s odkazmi na rôzne cheat sheety a hlavne vo Visual Studio Code môžeš klikať na ikonky asi si v pohode neboj sa ty nič. A potom na GitHub -e si ty pekne môžeš pozrieť históriu vývoja celého projektu. Alebo v tomto prípade som klikol na históriu vývoja tohoto jedného súboru. Keď sa hodím na celý projekt, môžem si pozrieť históriu vývoja celého projektu kde pre každý jeden komíč si môžem veľmi jasne rozkliknúť, že aké zmeny v ňom nastali a presne vidím, že v týchto dvoch súboroch predtým existovali nejaké odstavce a tie odstavce boli vymazané. A okrem toho GitHub ti ponúkne pár pekných štatistík, ktoré samozrejme by boli zaujímavejšie na nejakom skutočnom projekte. No ale mohol by si si pozrieť, že koľko komítov som spravil ja a koľko vašo, koľko ľudí ťahá tvoj kód si môžeš pozrieť, ako často pridávaš a mážeš veci, môžeš si pozrieť za ktoré dni prišlo najviac komitov, aké to často veľmi užitočný stav a vždy je to veľmi zaujímavý stav. A toto tu bol Github a ja som Jablko, ja teraz idem na iný uh, hub. <ským> Robweb. <ským>